Som Michal Trubán a toto je môj podcast. Užívajte! Dnes tu máme aj ďalšieho špeciálneho hostia, tohto ročného podnikateľa Roka a zakladateľa, alebo spoluzakladateľa a CEO Topánkovej firmy. Uh, Bilenka a strašného týpka. Uh, Jura <sínsť> Fehervario. Ferva, Jura Fehervario. <sínsť> Čau, vitaj v podcaste. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. Ahoj. Keď sme sa my stretli pred dvoma týždňami na, na takom obede, kde som ťa chcel aj trochu spoznať a, a sa pobaviť, tak uh, skoro som nič nerozprával celú tú dobu, iba ty, tak som sa veľmi tešil na tento podcast. Teraz ti dám priestor tak, <laughs> že, že to bude konečne taký, taký ľahký, ľahký podcast, pravda, že sa nebudem musieť úplne baviť. Aj som sa skoro nepripravoval, ale ako som si povedal, že, že treba. No a mne sa páči na tvojom príbehu, že napriek tomu, že vašej firme sa teraz darí, stále celkom, celkom rastiete. Uh, tak ty si mi na tom stretnutí rozprával celkom zaujímavú storku, ako ste začínali, je, že ty si taký ten druh podnikateľa, ak, mne to tak príde, že takéž hustlerského, ktorý ešte už dávno, dávno hustloval, hľadal rôzne firmy, až našiel takéto svoje konkrétnu firmu, ktorá sa aj dobre škáluje, ktorá vyrástla, ktorá, ktorá je naozaj že obdivuhodná. Skús povedať, že ako sa ty vnímaš tie tvoje začiatky, že čo z teba robí takého podnikateľa, alebo že prečo si ty išiel a jednu firmu zakladal, skúšal niečo a nestačilo ti to a išiel si ďalej, išiel si, išiel si stále ďalej. No tak ako ja nemám ten príbeh úplne taký, že prídeš a že našiel si zlatý grál na prvú a nejak to všetko vyšlo. Ja to tak stále hovorím, že to mám také, že odreté. Takže že som to šťastie alebo tú príležitosť musel riadne, že uhnať. Tým konečne som mu troška chytil <laughs> za niečo. Uh, no určite, ja som celý... Je, čo, ja som uh, študoval, že som mal strednú žematiku, potom som stále vôbec nevedel, že na čo chcem ísť na výšku, že som vôbec netušil, všetci tušili, že čo chcú študovať, kde chcú ísť. Ja som už mal z toho aj takú light depression, že, týko, že ja fakt neviem, čo chcem robiť, že vedel som, čo nechcem robiť. Potom som išiel do Žiliny na fakultu riadená na, na manažment a tam som asi zhruba prvý semestr som nejako ukončil skúšky a zistil som fakt, že to asi pre mňa nebude. A mňa tá cesta ako keby že stále ťahala, ja keď si to teraz spätne vráciam, že, že mňa stále ťahala k tomu podnikaniu, ja som bol vždycky taký že kreatívny, hľadal som možnosti, chcel som niečo robiť inak, taký som bol taký aktívny týpek. A tak asi prirodzene nejak tou osobnosťou, aj tou nejakým tým, tým, že chcem tvoriť, aj tou slobodou, ktorú som potreboval, som sa k tomu podnikaniu dostal. A áno, tá cesta bola taká, že v podstate odtedy, ako som odišiel z výšky, sa stále hýbem niekde okolo obchodu, okolo marketingu a vždycky som robil tie veci nejak sám alebo pre niekoho. Ja som bol zamestnaný 3 mesiace v živote, hej, za celý svoj život. Aj to nie je na Slovensku, to som bol v UK. Takže tak ma to prirodzene k tomu ako keby ťahalo stále. Čo bola nejaká tvoja prvá firma alebo ke, ktorú by si ti povedal alebo si spomínal takú dobrú storku z Austrálie alebo preto to tu otváram, uh, že kde, kde si mi vlastne ty hovoril, že ak si to správne pamätám, že tam ste nejaký prvý kapitál zarobili alebo nejaké niečo si ušetril, že nejaká normálne konečne väčšia firma, ale bola to, a, áno, <laughs> bola to taká áno. zabavka. Tak, tak, tak... Nedám, že prvú, lebo to sú také aj nudné veci, ale, ale tak tá Austrália to bolo akože zaujímavé, lebo ja som, my sme tam vlastne, ja som tam odišiel preto, lebo ja už som tu chcel priznať, ja už som tu chcel zabaliť. Ja, som od také obdobia, ja som, ja som kaď akože nespravodlivosť aj cítil, aj sa mi nejako, že nedarilo, tak ja som myslel, že Slovensko celé zlé a že, že ideme preč, my sme predtým boli ešte v Anglicku a toto sme mali že také, že vysnívané, že hlavne moja žena, že Austrália my sa rozhodli z jednoho dňa, že proste odchádzame. Hej, že ona ešte dokončila, dokončila uh, magistrá a, a, potom sme v podstate išli. A ja som tam začal ako normálne, tak ako, že Slovak príde do Austrálie, tak čo robí? Tak hľadá si nejaké reštike robotu, vieš, že, že tam bude robiť ráne, lenže že tá angličtina bola taká, ako bola, ako že normálne. To bolo ťažké, tie taniere normálne, však to mi tam navalili na dve ruky, že štyri taniere sa to nemal nosiť normálne. Tak som dvakrát zažil také, že Juraj, sorry, you are not, you are not good enough. <laughs> not good enough na ranera vieš, tak to s tebou pohne. <laughs> Takže a potom sme, potom sme vlastne išli na, na Gold Coast, to je tak, akože, taká že partyča z Austrálie a tam, tam, som vlastne našiel také píšťalky a som tam videl, všetci s tým píškajú, to nebolo vidno, to bol taký heliový efekt, dal sa s tým nejaké zvieracie zvuky robiť, tak troška aj nejaké nadavočky, <laughs> to bolo také že funky, že to bavilo ľudí a ja som že za koľko to predávate? Že 5 dolarov len tak to nehrozí za toto dať 5 dolarov. Po sme sa prešli po pol hodine, môžem, že koľko za v Sydney to nikto nepredáva ja sa tam vrátim. A ja som doma aj vtedy s mojou angličtinou a to s takou angličtinou, že ja som rozprával, moja žena počúvala, prekladala mi do slovenčiny, ja som zase hovoril, z tých štyroch slov som tam urobil biznis akože fakt, sa to z toho dneska smejeme. A ja som tam vlastne uzavrel s tipkom, čo mal tú firmu na tie pišťalky, tak už vyhradnú zmluvu pre New South Wales a potom sme tam vlastne ako chodili po rôznych takých šeférs, oni majú také ako, ja neviem, Janošikové dní, cez víkendy, kolotočia a tak, ale tam to frčí, že každý týždeň, každý týždeň oni na tom veľa, veľa, idú, takže ja som mal potom niekoľko stánkov s niekoľkými kočkami a predávali sme vlastne tieto vaky vysl, sa to volalo. Ok, Čiže ty si normálne vtedy došiel za typkom a asi tam priamo, že či to vieš ano, kúpiť čo že, nejak lacnejšie. Áno, že, že koľko je veľká obchodná cena, že Aha. teda, že... A že ako ty sa mu to dohodneme. chceš predávať ďalej, hej? Áno, ty pek pál, koľko je veľká obchodná cena, ale že to paradá marža na bomby. A či od neho si to zobral, či si to potom bral od niekoho iného? Nie, od neho, od, od, od neho, neho si trademark, všetko, a, aj a aj on okay. vlastne v Sydney nikoho nemal, ani v uh -huh. tom okolí, tak potom my sme si to zobrali a rok sme to tam takto okay. balili. A mne sa páči na tomto, že aj, to je tiež moja skúsenosť, teraz ako keby s tou angličtinou, že väčšinou, keď Chceš urobiť deal, alebo že obidve tie strany ten deal chcú, tak niekedy, ako vôbec, to je samozrejme je strašne super, keď ani nemáš prízvu, keď ješ parádne plínulo, rozprávať oveľa menej to všetkých boli, účast tých, tých rokovania, ale bol som ja pri veľa dealoch aj, aj, aj veľký, že z desiatkých miliónov, kde sa tam lámanou angličtinou krížom krážom rozpráva a dá sa to spraviť, hej, a normálne sa to spraví a všetci sú spokojní a fakt, že parádny deal. Tak, tak keď chceš urobiť biznis, tak všetky tie ostatné veci vieš vyriešiť. Aj? No. Keď, predtým ešte kým skočím a do toho, že ako, ako za, začala vlastne tá bílenka, že ako sa z, z tohto príbehu celého dostal tam ďalej, tak ty si povedal, ma zaujala o tej výške a že si s nej odišiel. Ja som tiež sa na výške trochu trápil, nakoniec som ju doštudoval, ale mňa sa veľa ľudí, študentov, mladých pýta, že či majú ísť na vysokú školu, alebo podnikať, alebo niečo podobné. Neviem, či sa to aj tebe pýtajú, ale keď nie, tak ja sa ťa to spýtam, že Predstav si, že ja som teraz nejaký stredoškolák a pýtam sa ťa, či mám ísť na vysokú školu. Čo by si mi povedal? Vieš, čo by som ti povedal, že je to tak individuálne a neexistuje správna a nesprávna odpoveď. Že my ako ľudia sme tak individuálni, že ako pokiaľ ja som chcel vždy robiť svoje pro, projekty, chcel som robiť veci okolo manažmentu, obchodu, tak pre mňa to nebolo až také nutné a, ne, a nemal som na to, aby som išiel niekde na Harvard ani, ani finančne, asi, ani mentálne a podobnú školu. Takže akože že tá úroveň v tom... V tomto segmente tých našich škôl mi prišla, že viem sa to naučiť rýchlejšie v tom bežnom živote. Ako samozrejme, keď chceš byť právnik, doktor a nejaký inžinier alebo nejaký staveb, niečo ako proste potrebuješ tú vysokú školu, hej. Ale však to je koľko rokov? Ja som mal už stretávku po 15 rokoch, takže to vieš vtedy akože marketing a... Vôbec akože online biznis a podobné veci, tak to vôbec akože. To, ja neviem, že či sa to tu už vtedy študovalo, ja som nemal také informácie. Takže pre mňa to nebolo až také dôležité, tá vysoká škola. A vieš čo ešte? Ešte jednu vec ti poviem. Veľká škoda študovať kvôli niekomu inému podľa mňa, to by som odkázal. Neštuduj kvôli máme a kvôli otcovi, lebo ja som to mal teda akože celkom masaker doma, to je ako ja z matickej triedy, jednotky, všetko a teraz som sa vykašlal na výšku, no peklo. A ako, no, ne, nerob to kvôli rodičom, nerob to kvôli ostatným a neštuduj len kvôli titulu. Akože ak to máš robiť kvôli tomuto, tak ja by som sa asi rozhodol, že nie. Ale ak máš niečo, čo ťa baví, chceš sa v tom vzdelávať, vysoká škola je skvelá príležitosť na rozšírenie si obzorov, kontaktov a podobne. Je, je to akože zaujímavé, lebo väčšinou s tou vysokou školou akože majú trochu problém ľudia, ktorí nie sú, asi by som ich nepovedal, že sú jednotkári z matematickej triedy, lebo to sa aspoň v mojom svete tak vždy rovnalo, že tí ľudia idú ďalej na výšku a ich baví sa učenie. Zaujímavé, že u teba napriek tomu, že ty si toto bol, tak potom na tej vysokej škole si neostal, nedokázal, že si mal takú druhú časť, ktorá Ale chcela... matickej som už nebol úplne že jednotkár, ja tam aj... som mal takúže dvojku, okay, dvojky a tak som išiel, jednotky, dvojky, nebolo to zlé, ale... Pocitil si niekedy uh, už teraz v biznise, alebo možno, keď už máš ten väčší biznis a riešite, ja neviem že s nejakými konzultantami veľkými, alebo nejaké finančné väčšie veci už. Uh, pocitil si niekedy, ne, alebo možno nejaké veľké obchody distribúciu, keď už máš nejaký takú ben, uh, že niečo, že by si povedal, že a škoda, že nemám za sebou nejakú dobrú MBA školu, nejaký ten Harvard, asi by mal si nejaký taký pocit, alebo vôbec nie. Ešte, ja to tak simply riadím všetko, že akože ja idem do tej jednoduchosti a v podstate celé sa to sklada z takých jednoduchých vecí, ktoré keď si rozbiješ, sú zase iba jednoduché. Takže zatiaľ som to nepocitil. Určite cítim potrebu, že sa potrebujem vzdelávať, hej, potrebujem na sebe pracovať, ale nemyslím si, že je pre mňa nutné to robiť cez nejaké ako vysokú školu alebo niečo podobné. Skôr nejaké že špecializované kurzy, ktoré mňa baví alebo keď mňa čo baví, a ja to násajem ako špongia. Keď mňa niečo nebaví, tak to je pre mňa utrpenie. Akože to ide tak pomaly, že by ma tá škola mohla v niektorých tých veciach aj, aj tak akože troška... Jasné, <laughs> jasné. úplne. No skočme teda naspäť takou odbočkou uh, k, k, tej, firme Bilenka, ktorá sa, ktorá sa rozbehla. Preto sa to pýtam, že ja sa väčšinou z týchto podcastov vôbec nepýtam tie príbehy. Uh, skôr ma zaujímajú, ako to tí ľudia robia a podobne, však dostaneme sa aj k tomu, ale podľa mňa tým, že máš ten zaujímavý príbeh, že si veľa firiem poskúšal, niečo riešil, tak aj, aj, si vlastne, veľa ľudí má predstavu, že dobre, má, je nejaká firma, teraz Bilenka, alebo nejaká, tak to vzniklo, že sa niekto stretol, ale vy, ty si mal, viem, že aj predtým nejaké e-commerce, e-shopy, tak skús povedať, že ako si, sa do, ako si sa dopracoval vlastne do takej firmy, že si vlastne po skúšaní viacerých projektov prišiel na ten, na ten správny. No, Jeden z tých mojich e-commerce projektov bolo, sa to, že Klopko šťastia SKCZ. A my sme vlastne predbávali, že baby wearing, e, produkty vlastne iných značiek a ja som ako aj odnosil dve decka, takže tam už som vlastne ako prvýkrát našiel to, čo som ja hľadal, že chcem robiť biznis niečím, čomu ja naozaj verím a vidím tú pridanú hodnotu. Že akože takú, takú niečo také serióznejšie, že to fakt není len, že predaj produktu, malý obchod šup šup, ale že, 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 to, že nejakú hodnotu vytváraš. Takže ja už som to našiel tam a v podstate ako v, v tej dobe asi, ja neviem, možno po roku, keď to tak spätne da, uh, hodnotím, sme sa stretli s Lenkou, Lenkou Cenigovou, ktorá vlastne mala vtedy že Lenka Carrier, sa volala aj značka, ona šila nejaké, nosi, nejaké nositka, Lenka Carrier, Lenka Carrier nositka šila, mala už myslím aj vtedy dve, dve krajčírky, alebo tri a v podstate ja som chcel nakupovať od nej tie nosiče a predávať ich na týchto svojich e-shopoch. To bol akože môj pôvodný plán, ale sme sa stretli a to tak niekedy je, že sa s niekým stretneš a ako máš pocit, že ste sa nestretli prvýkrát, alebo že ste sa mali stretnúť. My sme to tak fakt mali. Ono, ja keď to hovorím, teraz to znie ako taká, ako že, že to ani není real. Ale my sme sa normálne raz stretli, potom odo mňa ona začala odoberať čatky, na, na, nosenie detí ma z nositka a potom ja som mu zavolal na, na, jedno stredko, lebo ona v kuse nestihala vyrábať a som jej akože dal biznis ponuku, že tak však viem niečo o brandingu, viem niečo už ako by som asi staval základnú štruktúru firmy, HR a tak ďalej, že, že tak dajme to dohromady a poďme ty nositka robiť akože že na pána. A tak sme sa v podstate aj stretli, my sme vtedy v podstate spolu založili že novú značku, že ako keby že tieto dve značky tak postupne že zanikli, v podstate dá sa povedať, že skoro hneď, ten klopko šťastia ešte fungovalo, ale Lenka Kerry zanikol a vlastne my sme vytvorili, že bílenku a v podstate sme začali robiť to na takej, že profi úrovni oproti tom, tomu, levelu, ako to bolo predtým. čo znamenala tá profi úroveň konkrétne? Že keby si to mal spätne povedať, že čo bolo zrazu oveľa viac profi, čo vám dovolilo rásť alebo sa rozbehnúť? Tak vyše? vo všetkých tých verziách, že nefotilo sa nositko, vtedy, vtedy sa fotilo nositko, že takto na zemi, na koberci, tak my sme mali fotografa, mali sme modelky, dali sme tomu nejaký look, aby to vyzeralo, hej, že mali sme normálne, že e-shop, nepredávalo sa cez Facebookovú skupinu nejakú, hej. Aj, aj, to preto Takže to takto bolo, a, hej, aha, akože okay. to bolo v takomto leveli, že cez Facebookovú skupinu fotky, nositka na zemi a tak. Je, začali sme ten development toho produktu ako brať ešte vážnejšie, že sa robilo nejaké kvalitatívne, kvantitatívne testovanie, že sme skúšali rôzne materiály, proste o mnoho viacej výrobcov sme ako keby oslovili, začali sme vyrábať priamo custom veci pre nás. Takže nebola to nejaká šatka z niekoho, z čoho sme ušili náš nosiť, začali sme robiť všetko custom pre nás. Od uh, praciek, molitanov, uh, tej šatkoviny, proste všetko. Ako ste vy prišli na ten ďalší raz a na tie iné produkty, lebo s tým sa tiež veľa potom e-shopov alebo aj hoci akých podnikateľov borí, že má nejaký produkt, dor dorastie do nejakej veľkosti a teraz rozmýšľa ako raz ďalej jedna z tých vecí je samozrejme, že asi potrebujem iný produkt, niečo nové, že ten, tieto produkty sú malé a mi to len nepotiahnu. A vy teraz oveľa viac predávate asi topanky. Uh -huh, uh -huh. Že, kde sa, ako sa vám toto stalo? Čo, ale my sme to... mali takú že srdciarskú cestu normálne. Že ja som to takto nemal, že keď počul som aj kopec podcastov o teba, kala nikto majú prístup, že si robili nejaké analýzy, a tak my tu sme to mali také úplne že srdciarské. Že my sme tie nositka predávali, tie nositka nám rástli a potom ako naše, môj najstarší syn už chodil v barefootoch, lebo my sme veľmi ako inklinovali nás k tomu kontaktnému rodičovstvu a takému prístupu aj k tým deťom a moja žena veľa si to študovala, čiže ten barefoot bol pre nás ako prirodzenou voľbou, takže začali nosiť detská barefoot, potom aj ja som začal nosiť barefoot a zažili sme to, že prečo nie, akože, že prečo toto proste ako nepoznajú všetci a prečo ja som sa teraz dozvedela o tom, hej. Uh, napriek tomu, že prvé barefooty som mal obuté v Austrálii, ani som ešte nevedel, že sú tu barefooty, tak mi ich nepredali. To som sa až potom vrátil, že aké to boli pohodlné topánky, už som také nevedel nájsť. No, takže, a my sme sa s Lenkou takto na jednej ceste dohodli, že tak poďme to, poďme to skúsiť urobiť aj my. Že vtedy naozaj tá ponuka, veď my sme tu boli jedni z priekopníkov, že teraz tých firiem vyrastlo ak huby po daždi, čo robia barefoot, ale vtedy tu reálne skoro nikto nebol. Že ako tu si narátal tý, tie firmy na, na dvoch rukách za polku sveta. Hej, takže teraz je nejakých možno 170 barefootových firiem na svete. Hej, keď robili naši chalani research. OK, čiže ty si to, ako keby, že ak si to pozeral, že biznisovo, že náklady na to celé, alebo že čo, že vyrobíme nejakú jednu, uvidíme, že či to pôjde, alebo neuvidíme, alebo si si to kde si spočítal a povedal si, dobre, tak nám to už zarába, tak môžem dať. 20 tisíc teraz do nejakého vývoja a to je 100. Ako si k tomu pristupoval teraz skôr, že technickejší, že keď srdciarsky si sa rozhodol, že sa mi to ľúbi, že chceme to ísť robiť, tak že čo, bolo, čo boli tie Ja som si ktoré... hlavne neuvedomoval, aké obudníctvo ťažká oblasť. No. <laughs> to som vôbec ja, ako nevedel. Ja, že... To je, sorry, že do to skáčem, ale ja som to mal to isté s hostingom, že akože my sme s tým začali, že ani si nevedel a nejak si sa proste tým predral presne 10 rokov a ani si to nevedel, ale ani sme to búchali. A potom, keby sa ma niekto spýtal, že chce mi zrobiť hosting, tak som bol, že nikdy v živote to akože nerob teraz. Hej, že, lebo... Nájdeš 10 ľahších vecí hej, Áno, no, že ako tak mali sme už skúsenosť s nejakým tým vývojom produktu, Hej, tak vývoj ďalšieho produktu bol pre nás vývoj ďalšieho produktu, máš tam určité stage, proste, ktoré musíš urobiť hej, od nejakého návrhu, od nejakého testingu, od proste nejakých testov v labakoch a podobné veci, že sme to vedeli, že čo treba spraviť. No to obuvníctvo bolo ako znamenite ťažšia vec, to sme zistili počas jazdy, že teda to také úplne jednoduché nie je, o to viacej sme dot... Vieš, Ja som taký, že sa zahriznem do stola, buď tam nechám zuby, alebo pôjde ku stola het, hej, že ja mám toto akože nastavenie. To bolo presne, že prečo si sa napríklad v polke na no, to nevykašľal, že, že je ano, ťažké, no. že vráťme a sa naspäť. Áno, že bol... to je čisto povahovo, hej, že nedávalo to zmysel, že čísla alebo tak, ale to bolo, že si to tak cítil a išiel si tým smerom. vtedy som sa v takých komunitách rôznych networkingových pohyboval a mnohým to nedávalo zmysel, aj takým tým vyskylovaným, že to ti nemôže vychádzať, že aké tam máte markupy a podobne, že to ti nevide. Že to není, není OK a napriek tomu sa to dalo spraviť a vychádza to. Takže určite, že... No, dobre, nejak prakticky, aby som ti odpovedal, teda, že, že no čo začneš robiť? Ty hlavne potreš to vyvinúť. Čiže hľadáš ľudí, ktorí sú ti najbližšie tomu, aby ti v tom vývoji pomohli. Ej? Takže my sme, ja som tu prešiel asi všetky firmy na Slovensku a v Čechách, čo sa týka e, nejakých obuvnických firiem, ktoré tu ešte zostali a ktoré... A prišli sme s konkrétnym zadaním, nech nám s tým pomôžu, že chceme toto vytvoriť, že máme takúto predstavu, tak to by to malo vyzerať, tak to by mal nejako vyzerať dizajn. A, v podstate ako bolo, že krkolomne sme sa prebili až k nejakým partnerom, s ktorými sme v, v prvých momentoch urobili, ako keby že v kooperácii ich vývoj, náš nejaký vývoj a pohľad sme urobili nejaké prvé topánky, ktoré sa začali predávať. A takto sme fungovali, no a postupne to samozrejme, že rástlo, hej, dneska máme vlastné developerské týmy, hej, máme cez 20 fabrík, ktoré nám robia po Európe. Takže musíš stále, ja, ja, mám ťah na branku v tom, že musíme stále sa zlepšovať, aj ten vývoj musí naozaj mať grády a musíme byť stále lepší a musíme byť tí, ktorí tlačia na pílu, že to niekde posúvajú ten segment. Vtedy ti podľa mňa aj ten klient, keď to cíti, aj celá tá cieľovka, ktorá ťa kupuje, keď vidí, že ty naozaj robíš veci medzi prvými, alebo ich robíš úplne prvý a proste aj ti materiály a všetko ty s tým prichádzaš, tak podľa mňa to má aj pre toho zákazníka že veľkú hodnotu. Ako si sa pozrel napríklad na vašu konkurenciu svetovú? Žeme vtedy, však, neviem presne, o akých rokoch sa bavíme, ale však tie prišli trochu z Ameriky a tak, hej, no. že a tam asi, ja neviem, čo boli také značky, ten Vibram asi mal, nie, Či... Vivo, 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 Vivo. Vivo, Vivo Leguano bolo, a to sú veci, čo vietečne, bolo že... v Amerike. Hm. Ano, to sú firmy, ktoré majú možno niektorí myslím, že hm. okolo 15 rokov, hm. myslím, môžem. Pre, mať prečo Vivo. sa to pýtam, je to, že väčšina, keď niekto že na Slovensku začne robiť akýkoľvek produkt, aj však online alebo aj offline, tak teraz začne naražať na takú vec, že ako ja spravím lepšiu vec, keď oproti mne súťaží svetová firma, čo má že stovky miliónov eur a skúsenosti. Ty, ste si, si si pozeral tie produkty, že si si ich kúpili, kúkli ste si a kde si získal to? My sme začali baví? robiť úplne niečo iné. My sme začali robiť to, že sme priniesli, jedni z prvých sme priniesli vlastne, že office shoes. Že my sme normálne ako hodili minimalistickú poltopánku, vyššiu topánku a topánky, ktoré s tým barefootom neboli úplne že konektnuté na slonsku. Ako keby Áno, že ako keď sa bavíme o týchto značkách, oni veľa robili, že také, že do športu, také trega trail a to sme s nimi naozaj nemohli vtedy akože hrať ako rovnocenú hru. Takže my sme vlastne vytiažili vyťažili z toho, že čo tu bolo fajn, že to Slovensko a Česko aj dneska, keď my tu šijeme topánky, tak šijeme, že hlavne kožu. Hey, lebo toto tu vieme robiť. Takže my sme hlavne išli s koženými modelmi, s takými na bežné nosenie, do ofisu, do obchodu, na taký bežný lifestyle. A toto tu naozaj že nebolo, takže v tomto sme my našli tiež takú dieru na trhu a priniesli sme to. Hm. Bolo to také prirodzené, alebo si to uvedomil, keď si videl tie produkty, že reálne nemôžeme superiť s nimi v tej športovej obuvi, lebo to majú, neviem, lepší vývoj a je to akože fakt hardcore? Na Slovensku tu ani nevieme také niečo hm. vyrobiť. Okay. Takže to hneď sme na aj keby Čiže sme Tak sme he. mali vyriešené, ale, ale, ale ten dizajnovo sme boli ako, ako sme mali jasnú voľbu, že čo ideme riešiť. Vedeli sme, že čo chceme, hej? Oh. Že vtedy vlastne Lenka bola ten hlavný product person, že ktorá, ktorá riešila ten design. Lebo my sme boli tak roz, od začiatku rozdelení, že vlastne ja som riešil riade, riadenie firmu, expanzia a všetky tieto akože CEO veci a ona bola vlastne človek, ktorý sa staral že o ten produkt, ako bude vyzerať ten produkt, ako by, aké chceme farbičky, či to chceme z kože, také, a také, to bola vlastne jej, jej, jej čas práce. Okay. A teraz, keď od biznisu odskočím, ale že ti barefooty ako také sú dobré topánky, akože zdravé, lebo ja som si, ja som si kupoval aj športové, be, bežecké, aj, aj, uh, barefooty som si na to mnohý rozlámal riadne. Áno, že... to sme sa aj bavili, že toto beriem ako, ako negatívum, že niekto si kúpi barefooty, dlhodobo chodil v úplne inej obuvi a teraz začne v barefootoch behať, tak to naozaj neodporúčam. Hej, že najskôr sa naučí chodiť a potom... Môžeš rovno svičnúť, Dania, že začať chodiť v barefootoch? Ja som tak svičil, poznám kopec ľudí, ktorí tak svičli. Veľmi záleží, že, že, že ako vyzerá tá tvoja daily routine. Ak si teraz, ja neviem, že predavačka v obchode a celý deň stojí 14 hodín napríklad na nohách, Nej? a si nikdy nosil barefoot a bol si zvyknutý chodiť high heels a podobne, to tak ako nezačni hneď extrémom, nechoď extrémom na to svoje telo, tak ich nos 2-3 hodiny denne a postupne to zvyšuj. Že, že uškodiť, no vieš, my sme iba že návrat k koreňom. že tá noha má nejaký tvar, to proste vy, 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 vymyslela evolúcia, tak rešpektujme ten tvar. Rob, my robíme anatomický tvar, ktorý rešpektuje tvar chodidla. Takže čo si tým uškodíš, keď budeš mať ten tvar rešpektujúci. Práve, že, nevýhoda je, že ten, že ten dizajn dneska tak akože pohol s tým svetom, že zabúdame, že tá noha nejako vyzerá. Je to aj jeden z tých argumentov akože proti je taký, že áno, že ten tvar anatomicky vtedy taký, ale väčšinou si vtedy chodil po mekšom, hej, že po tráve, po hlíne a teraz je, máme celé mesto akože vybetonované. A, a čo to ti viem? pomôže, že máš stiahnuté prsty ja do neviem. špičky? Ja som iba čítal, že, že vlastne, že keď barefooty, že sú super, hej, ale že keď chodíš v meste väčšinou, že keď tá tvoja rutina je taká, že je to mesto, že betón viac menej stále, tak uh, že asi nie sú, že je lepšie, keď máš pevnejšiu obu s ochranou, s klembou alebo niečo takéto. Hej. Ja to úplne že nezdielam. Samozrejme je, je... Záleží aj ako chodíš, že nedá sa to úplne generalizovať. Dobre, keď už chodíš barefootoch a choď správne. Nekup si iba topánky a nečakaj, že ty urobia všetko, ale začni cvičiť na nohy, začni podporovať klembu. Aj my teraz máme kopec videí, ide von, a že ako urobiť také, že easy cviky za pár minút, aby si z tej nohy naozaj pomohol, tak začni robiť toto. A dôležité je, že akú topánku si vyberáš. Vieš, niekto aj chodí, že v bežeckej topánke a chodí proste ako keby, denne potom po tom pomeste. To tiež nie je OK. Tá, tá, bota bola nejako vyvinutá pre nejaký druh pohybu. Preto napríklad, čo sa týka mesta, tak máme konkrétne modely, ktoré sú hlavne, že meské veci, Mestské modely alebo Berberix, my máme už dve značky, Bilenko a Berberix. A Berberix je úplne, že mestská džungla. To je topánka, aj tá podošva, aj všetko, áno, je trocha pevnejšia. Je, je urobená špeciálne na to, aby si v meste mal komfortný pocit a ne, nemal unavené z toho nohy, keď budeš tak... Myslím si, že je to OK. Myslím si, že si tým uškodiť nemôžeš a bolo by, ak vyslovene nemáš nejaké zdravotné veľké defekty a nemať aspoň jedny barefootové topánky v svojom botníku, keď ideš na prechádzku s so obsom alebo do prírody, tak to je akože škoda. Hey, ale nie som taký, že úplne teraz ortodoxný, že, že nenos nikdy, ale len barefoot vednosť Veď to, čo sa ti páči, to, čo máš rád, to je dôležité, ale ako ten barefoot ti môže veľmi pomôcť sa prinavrátiť späť k tomu správnemu pohybu, k správnemu držaniu tela, ťažisku. Vieš, že to ja, ja, aj hovorím, že čo je tá výhoda toho nášho produktu, je, že, že to okrem toho, že máš európsky ušitú, vyladenú topanku zo sustainable materiálov je jedna vec. Ale že tá hodnota behind že vlastne tá ten produkt to není, že si kúpuješ iba toto, ty si kúpuješ aj to, že máš šancu sa naučiť znova správnejšie chodiť. Lepšie držať telo, hej, mať, mať, mať stabilnejší postoj. A toto, toto má akú hodnotu, vieš, a že neskúsiť toto je za mňa škoda. Ja som čakal, že či mi donesieš nejakú to panku ako darček do podcastu, ale... A vieš, ak sa mi to ťažko nosí? Ale tak, som lebo ve... keb ty, keby, keby, že viem, aké máš číslo a smeráš si nohu, tak, tak ako prosím, som to nedostal. Žera že, že, že sa ma pýtala, že... A už pýtal sa ťa, akú máš nohu. tak som vedel, že nič nej Ale že to si s rádu robím. A keď sme pri tej sráde iba trošku... Že to... keď ti dám, tak to bude vyzeráť zle. Hey. <laughs> ja, ja si kúpim nejakú. A keď to, to, to potrolujeme trošku... Ti, ti Tento beru. podcast nie je sponzorovaný. <laughs> keď trochu potrolujem ešte tie barefooty, a ja som minule pochopil, že prečo sa barefooty fotia vždy z boku, lebo z, z hora vyzerajú strašne, od, a, lebo máš takú tú čapatú nohu v tom. Mm -hmm. A ty si videl, čo čom som ja prišiel? Ja, ešte som, sa, nie ja som sa dole vyzúsak, samozrejme, ale tak si to pozri, ako, že Hej, podľa no mňa sme úplne ten mýtus. Preto, preto sa to pýtam, že, že veľká, kebyže to, čo ty hovoríš, že ten posun do tých kancelárie to súvisí aj s tým dizajnom, a že mne sa zdá, že tá inovácia v tých barefutoch je práve to, že teraz sa veľkom akože súperí alebo robí o tom, že aby tie barefuty vyzerali dobre, že vlastne už nevieš vôbec, že máš berfuty, máš v zásade, že zdravú dobrú topánku, ktorá robí presne všetko, to, čo si hovoril. A akurát ešte aj, že pekne vyzerá už. Pretože ľudia už to chcú nosiť do roboty, ja neviem, večer na party. Vnímaš aj ty toto ako taký jeden z tých najväčších challengeov celého toho Určite, biznesa. určite. Že akože skloby to, že aby si to vydevelopoval správne, to znamená, že aj anatomicky prenúho a tak ďalej, materiálovo, aby to vydržalo a bolo to, bolo to super dlhodobo a zároveň ten design. Tak jasné, však to je tá alchymia, s ktorou vlastne ako keby každý deň sa stretávame, ale myslím si, a teda tá odozva je taká, však Chodievame niekoľkokrát ročne do Talianska na veľké výstavy, proste, kde sa inšpirujeme. Chodíme tam aj s našimi produktami, tak akože veľmi pozitívna spätná väzba, že častokrát pri niektorých modeloch ľudia neveria, že je to berv. Mm -hmm. Super. Ja tiež akože som stav, kedy si za starých časov si videl rovno, že má niekto barefoot a ja som mal dokonca barefootové šlapky, čo si mal len... No, barefootové šlapky? Akože gumu, a, vieš, aha. vlastne takú, a neviem, už si nepamätám tú značku, stali, že 90 eur alebo koľko. Ale <laughs> <laughs> iba, že guma a dve gumy na to chodil som jedno leto tým, normálne, Bolo, bol, som taký, no mal som také obdobie trošku. Uh, Náspäť k biznisu ako takému. Čom ty vidíš to, že sa vám podarilo vlastne uspieť na trhu, ktorý bol vtedy malý, hej, nevedeli ste to tu, sami ste nemali nejaký ten vývoj, marketing, že, že ako sa vám podarilo vlastne vybudovať tú firmu? A ja keď to vnímam aj z našich rozhovorov, sú tam nejaké, že však asi viacero pilierov, ale jeden je, že nejaký vlastný vývoj, že, že ste sa v tom zlepšili, že máte vlastný produkt, lebo to je tiež veľký problém, veľa e-commerce a potom, že keď len niečo prepredávaš, tak máš malé marže, nemáš žiadnu konkurenčnú výhodu, nevieš mať poriadnu stratégiu, len jedinú stratégiu, čo môže mať aj Galza, hej, že vy ste dostali to, že máte vlastné produkty, ale zároveň potom veľa ľudí stragluje s tým, že ako urobiť expanziu, lebo však Slovensko je malý trh, u vás to tiež robí maličko percent, možno 8, 10, 11, 12, 13. Ako a kedy ste začali expandovať a čo bola tá konkrétna vec, že sa vám podarilo vlastne úspieť v zahraničí, lebo s tým sa fakt, že trápi najviac, najviac ľudí na Slovensku. Čo sa týka Českej republiky, tak tam sme už expandovali hneď v prvom úvodnom štádiu, keď sme mali iba nositka, a čo sa týka vlastne ako... Vieš, je niekoľko stratégií. Mne... M, nám... Nám, nám akože zabrala stratégia. Tá, že sme, to, že sme to deliverovali tej skupine v zahraničí, ktorá to chcela, poznala a vedela, vedela do čoho ide. Takže low hanging fruits sme mm -hmm. chytali. Či ste išli po takom konkrétnej ale, vaš... ale, ak chceš túto skupinu chytiť, to znamená, že tých srdciarov barefootových, ktorí proste vedia a už očakávajú toho produktu niečo, tak naozaj musíš mať ten produkt, že super vydevelopovaný. A ja som od začiatku valil tú cestu, že proste my musíme robiť výborné topánky, proste my to musíme mať urobené správne vývojovo. Hej? Preto hneď, keď sa dalo spolupracovať s univerzitami, nejakými odborníkmi, podologmi, tak my sme to, a my to nebolo ani uvažovanie vo firme, to bolo akože jasné, že chceš to robiť dobre, tak robíš s tými najlepšími, aby si zobral vlastne ako aj tie informácie a spoločne to vytvoríme. Takže my sme išli vo veľkom do toho, že vytvoriť skvelý produkt, ten produkt sme dali hlavne v úvodnej fáze skupine, ktorá už Barefooty poznala, pre nich to nebol nový pojem, že sme ich museli presviečať. Ako ste to, to robili? Ako ste to robili v Nemecku? Alebo tak, čo to bolo? Že sústredili ste PPCčka na nich? Alebo si nejaké kampane. Je že robíš Omnichannel, ako mm -hmm. čo sa marketingu týka, to je samozrejme, že sa robí všetko, ale aj, aj keď sa chceš dostať tej správnej skupine, tak vždycky je nejaká cesta sa dostať tej k tvojej grupe. Napríklad nájdeš najlepšieho podologa alebo podologa s najväčšími mm. eh, najvyššími followermi a pošleš mu boty. Nech ich recenzuje. Tak to ste to robili hej? napríklad v Nemecku, áno, hej? Že napríklad. Ano, napríklad influencerov menej. U, tak už, už uh, vieš, my sme, my sme spustili to zahraničie tak, že sme spustili .com. A na Botka.com sme začali fungovať normálne cez sociálne médiá, cez nejaký takýto kanál, že by som to povedal, že, že odborne zdatný influencer, ktorému sme poslali boty za recenziu, on bol väčšinou prekvapený, že my mu neposielame nejaký text, že proste tu máš topánku a ak budeš OK s ňou, tak náš podporíš, keď dáš dobrú recenziu, ak nebudeš, nepovieš nič. Že ten prístup sa im aj taký, že friendly, my sme ako keby na tomto dosť fungovali a tí ľudia to potom robili o mnoho radšej a tie recenzie sa vlastne ako keby, že dostávali medzi tých, dostávali medzi tých ľudí a medzi tých konkrétnych, lebo kto sleduje podologa, hej, akože kto sleduje fyzioterapeuta, tak ten človek, ktorý má k nemu blízko, alebo ho to zaujíma. Takže toto bola jedna z tých ciest, ale my sme na tom bodka.com v podstate ako využívali taký, že sme tak išli, že svetovo, že keď si hľadal niekoho v tej skupine, že low hanging fruit, že vie o tom, o tom segmente a používal, tak tebe to bolo jedno, či dáš, pošloš Nemke topánku, alebo pošloš Američanovi. My sme tak ako, že rozposielali zo pár topánok, to sa bavíme, že v desiatkách inak, že to sa nebavíme, že sme nejako masívne to robili. No a v podstate nám chodili objednávky potom na náš bodkakom stránku a Čím tých objednávok chodilo viacej z niektorých krajín, tak za tým bežala aj nejaká analýza, mali sme už ľudí, čo robili keyword analýzy a podobne a overovali sme si to. Ale ty vidíš, že keď ti tam príde 30% objednávok z Nemecka, že asi bude rozumné otvoriť Nemecko, lebo už sa to počul zo všetkých zdrojov, že Nemec, nemecký jazyk a podobne. Takže takým by som povedal, že prirodzeným nejakým vývojom sme potom potvárali národné domeny v rôznych jazykoch, samozrejme hneď aj so supportom v jazyku a podobne a takým spôsobom sme sa vlastne rozrastali. A ja aj dneska vidím práve toto ako výbornú cestu, že, že dneska aj napriek tej situácie ekonomickej, pandemickej a všetko, čo tu nastalo, že, že vieme stále byť v, rastov, v rastovej krivke, že diverzifikujeme ako sa dá. Ja keby som ti dneska ukázal náš kolač nejakého toho, že D2C biznisu, tak to sú maličké čiastky. To není, že jedna krajina má ja neviem, 50% na zvyšok sa ti rozdrobí. My máme, myslím, že najvyšia, najväčšia nám teraz robí, že 21, 17, 16, 14, 12 a takto ideme percentuálne, že koľko percent nám rôzna, robia rôzne krajiny a potom možno nejakých 30% robí, že mix svetový. Takže a, a, a vlastne každý rok otvoríme aspoň 3 e-shopy v jazykoch. Hej, teraz máme 8 jazykových mutácií, 15 e-shopov, aj Bilenka, aj Berberix dohromady a snažíme sa samozrejme, vieme, že je dobré dať Talianovi podporu v Taliančine a podobne, tak to máme. Hej, že vieme, že Španiel nevie po anglicky úplne každý, tak to máme. Hej, že nerobíme ako keby že tú bariéru medzi tým nákupom. Že produkt je super, počul som o ňom a teraz mám bariéru si to kúpiť, snažíme sa uzmazávať. Super, čiže vy ste začali normálne, že urobím globálnu stránku, tí si objednajú deliverne, im to v pohode normálne cez nejakú kuriérskú službu. A keď ste videli, že tam to dáva zmysel, aj firma vyrástla, že poďme viac investovať do konkrétneho trhu, tak ste to prekladali a optimalizovali viac na ten trh. Popri tom sa rozbiehala aj taká, že cesta B2B, ktorú sme my robili tak, že my máme teraz konečne že B2B oddelenie. My sme doteraz nemali, že väčšinou to bolo také, že nás niekto videl z tej reklamy alebo u toho influencera nás niekto videl a proste nás oslovil, že hej, ja mám berfutový obchod vo Fínsku, chcem od vás brať boty. Takže my sme sa snažili, aj napriek tomu, že v tých úvodných fázach nám to fakt akože maržovo úplne, že nedávalo až taký zmysel, my sa snažili, že sprednú tú značku čo najväčšiemu počtu ľudí. Takže ty si riešil svoj, svoj koncový biznis online a popri tom bolo x partnerov, ktorí ako keby predávali tvoju topanku ešte na svoj, v svojich obchodoch, Hlavne oni mali aj e-shop, mali aj obchod, že tá značka rástla. Takže to je zároveň aj tá diverzifikácia, že máš, že máš tie dve cesty. Že to je celkom zaujímavé, že si nepovedal, že nie, že my ideme iba vlastným e-shopom. Akože e že to sa asi ani moc nedá, nie? lebo síce máš tam menšie marže, ale nepredáš také obrovské objemy. Ale akože e my, my máme stále, my máme stále že, že je to minorita. Ten Áno. Mm -hmm. Tak sme boli aj, sme náražali na to, že sme nevedeli toľko vyrábať tak, ako sme chceli. takže že tá produkcia bola dlho pre nás problém. Hej, to, takže snažili, vieš, ja sa snažím nájsť dlhodobú cestu, ja som maratonec, aj do tých vzťahov, aj obchodných idem tak, že ak to má zmysel dlhodobý pre nás obi dvoch, hej, tak snažím sa nájsť, ako by to mohlo fungovať, aby tie obidve strany boli z toho, že win-win. A keď proste bol partner, ktorý mal to publiku, proste vedel to predávať, mal už aj nejakú históriu tak proste prečo nie? Tak hľadáš cestu, ako tam dostať tie topanky, lebo však chceš ich dostať čo najväčšiemu poštu ľudí. Teraz je to iná situácia, lebo už máme aj B2B oddelenie, a reálne teraz aj aktívne budeme robiť B2B a vieme aj iné úplne, že vieme aj siete, siete nejaké zásobovať topankami. Vtedy, keď sme mali proste maličké fabriky a sme to iba tu, nám naozaj to Taliansko, aj to Portugalsko otvorilo vlastne cestu, že dneska robíme úplne, že v top firmách, a to myslím top firmy, ktoré robia tie top brandy najdrahšie, ktoré si predstavíš, talianské, francúzske a podobne, tak sa dneska robia na tých linkách, kde my robíme topanky. A dokážu produkovať 10 tisíce denne, keď bude treba. Hej. Takže my už dneska vieme zásobovať aj úplne iného zákazníka. Takže to B2B tiež u nás ešte len naberie rozmer. Hej, že a potom máme tam aj nejakú franchising line, hej, že boli sme už niekoľko partnerov, chce otvoriť si priamo náš obchod, lebo on tiež predával nejakú zmesku produktov a teraz keď vidí, že tá bilenka Berberix mu robí 60% predaja, tak ako uvažuje o tom, že bude mať vlastný obchod. Takže tak sa snažíme hľadať za... Vieš, táto doba je taká, ako je. Takže ja nejdem, že po hlave do všetkého a ideme teraz všetko rozbiehať, ale keď sa zjavujú príležitosti, bola by hlúpo ich nevyužiť. To je celkom tiež zaujímavé, že dobre, že sa tohto dotkol, a, lebo že ja som sa bával s viacerými ľuďmi, presne, ktorí mali firmu, že sa rozbehla, aj rástla, aj, že a presne vznikli že srdciari, alebo nejak sa im to darilo. A teraz ten rast stále, väčšina ľudí sa snaží udržovať, zväčšovať, že nech sa niekde hýbe, prinášať nové veci. A častokrát sa tam potom buď spravia chyby, ktoré to buď celé ale zastanú, alebo nevedia prísť na niečo nové, ďalšie a ten biznis ako taký chytil len také plato mám takú otázku, že prečo ty nemáš, alebo kedy budeš mať miliardovú firmu. A potom, keď mi odpovieš, tak, tak, ti poviem, prečo sa pýtam takto. To Napísa. Vieš čo, ani neviem, že či ja chcem mať miliardovú firmu v tejto fáze mojho života. Že, že není to u mňa iba o peniazoch určite. Že to není o tom, že či budem mať obrad vyšší o 5-10 miliónov. Ak budem nešťastný, tak to je ako veľký problém. Takže ja radšej budem to robiť tak, ako vládzem a budem pritom aj šťastný a budem si tú cestu užívať, ako by som mal iziba proste za týmto proste finančným cieľom. Dneska ani na to nemám osobnostne, aby som vedel riadiť miliardovú firmu. Hej. Dneska sa cítim tak, že dokážem riadiť firmu tak 100 miliónov by som ešte vedel asi, keď si to tak predstavím, tak 100 miliónov by som ešte zvládol do 100 miliónov to ako s mojimi aktuálnymi vedomosťami urobiť. Ale tak samozrejme pracujem na sebe, hej, každý deň, hej, že nedávam si, tam, nedávam si tam nejakú bariéru, že to nepríde. Ale skôr to není teraz o tom obrate, že aký budeme mať obrat, ale skôr to je u mňa o tom, že aký produkt vytvoríme, či sa nám podarí urobiť aj, aj vlastne naozaj že reálnu verziu tých kompostovateľných topánok, na ktorých sa máka. Že toto sú také akože challenge, ktoré mám a ktoré sú pre mňa vnútorne hodnotnejšie ako to, že či ten obrad bude úplne jasné. Biznis musí ísť. Hej? že biznis musí ísť, lebo proste ako tých ľudí musíš platiť z tých peňazí, ktoré generuješ, ale tak to máme myslím nastavené, že veľmi zdravo, veľmi dobre a toto vieme manažovať a už teraz, že do akej miery rásť v čom, tak uh, aj tá situácia, ktorá je, hej, že však my sme stále v krízovom manažmente, koľko my sme stále, že pandémia 1, 2, 3, vojna, Ukrajina, proste energie, ceny, kože, kaučuku, ako, tak... Uh, ja som v tomto aj taký, že konzervatívny dosť. Ono sa to nezdá, keď ma niekto počúva, že ja som konzervatívny, ale fakt, že som. My by sme vedeli ísť aj úplne že iným tempom. My by sme vedeli ako, že o mnoho viac hlúšiť. Nerobíme to. Snažíme sa ísť tak, aby to bolo aj, že safe. Hej, že ja cítim tú zodpovednosť za tých ľudí a všetko ja... Však dúfam, že tu ešte pobudnem chvíľku, tak ako nemusíme to všetko stihnúť za rok. Hej, však si to tak rozkladáme. Super, preto som sa ťa pýtal a ja mám takú osobnú prúpovidku a ja neviem, či som to už na tomto podcaste spomínal. Hovorím, že mám už také tri skúsenosti s troma rôznymi foundermi, to sú aj moji kamoši väčšinou, vždy, ktorí sa v takej fáze, aké si ty teraz, a, že firma sa rásla, dostali ceny, celé to fičalo, veľká nejaká mediálna pozornosť. Oni sami od seba, že o, idú ako keby vybudovať teraz miliardovú firmu, hej, to je niektoré biznisy na to teoreticky mali, niektoré ani akože nedávalo to zmysel vôbec, hej, na tej, na tej, škále. A vždy, keď toto povedali, tak to bolo v tej fáze, keď sa cítili veľa energie, všetko, čo sa darí, ale ako náhle potom po roku, po pol roku, po tejto fáze buď v lepšom prípade to celé skončilo a teda v horšom prípade, v lepšom to akože zastalo a aj trošku možno začalo klesať, alebo nejak zastagnovalo, hej? že ten, ten raz sa nedá nikdy stále robiť do nekonečna. tak uh, som chcel Ale tá, vedieť... tá miliardová firma, že čo to je, že, že to je taká možno taká dlhšia diskusia, hĺbšia, že čo to vlastne je, že ako okay. vidie to na Finstate, že jednotka 90, je ako to... z toho budeš mm. mať nejaký bod na to... že taký, že Hej, sa si, že Už to je... od mnoho menších Hej. čísel asi si v pohode. Hej. Ne nemyslím si, že to je vôbec o tých peniazoch, lebo všetci boli v pohode, že to je, nechcem to, že ojgu, ale je to o nejakom prvom mieste veľkom, že si najväčší, naj... že si spravil rýchlo niečo ťažké, si vyhral proste nejaké v úvodzovkách virtuálne, nejaké preteky, možno sám so sebou, hej, že či na to máš. Ale a, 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 že neustále, pre, že možno si dokázanie toho, že si naozaj, to, kde si sa dostal, nebolo len šťastie nejaké, že náhodou si začal robiť nejaký produkt alebo niečo, s niekým si sa náhodou spojil, v nejakom dobrom čase ste vyrástli, a sa snažíš sa jak neustále pušovať tie bariéry, hej, a je to taká veľká výzva. Podľa mňa je to skôr toto, že keby, že to prirovnám k športovcovi, že vyhráš túto nejakú okresné preteky, potom štátne preteky slovenské a tak si hovoríš, že oj, keby som tak na Olympiádu išiel a vyhral na Olympiáde zlato. Toto uh -huh. je podľa mňa za, te, to, za to, tým, to, ja? to, rozumiem, ale čím som starší, sa si pocaž, počas, toho života uvedomujem aj druhú vec, že vieš, niekedy pred desiatimi rokmi som si povedal, že keď budem mať ženu, zdravé deti, budem mať kde bývať a budem mať svoju firmu, tak budem šťastný. A teraz si povieš, a ešte predtým si si povedal, keď len doštudujem toto, budem mať, budem šťastný. A teraz si to tak nabaluje. A teraz si povieš, a keď bude toto, a keď bude toto, a keď bude toto, a potom budem. A, keď, a tak kedy bude to potom? Hej, že potom budeš mať miliardovú firmu, toto, toto, a zasa to tam, to tam budeš hľadať. Ja si už uvedomujem aj, aj to za tým, že, že nenaháňajme sa celý život iba že za niečím, za nejakým číslom, za nejakým virtuálnym lebo možno, že to, čo tam v skutočnosti chceme, to tam není, to sa nám len zdá, že to je tak. A ja už ako vieš, čím si aj ďalej, aj čím si aj starší, tak tým je ťažšie sám sebe klamať v niektorých veciach. Aj v takýchto otázkach toho úspechu, že čo je to úspech? No tak akože není úspech to, že či máš 100 miliónovú firmu alebo miliardovú firmu, ak Popri tom, tuto už si sa dávno rozviedol, deti ťa nepoznajú a podobne. Takže ja vidím to také tie kalokagaty, že proste chcem si užívať aj svoje deti, mám fakt šikovné deti, chcem ich podporať tom, čo robia, mám skvelý vzťah so ženou. Proste ja chcem si užiť z toho života ako keby viacej esencií ako ten biznis. A preto pre mňa tá esencia toho biznisu není až taká dôležitá, že by prebila všetky aj vzťahové moje veci okolo mňa, aby som ja teraz valil iba za tou zlatou medailou na tej Olympiáde, alebo ak si to no. nazval. Super, to, že... ja, ja, ja s týmto prístupom súhlasím, a ta, takisto sa snažím presne takto to robiť. Tá otázka, o ktorou ja tak challengeujem iba, sa bavím je, že vlastne ľudia, ktorí keď chceš vybudovať presne tú miliardovú firmu alebo vyhrať tú olimpiadu, tak musíš všetko ostatné zahodiť. Musíš sa na to fokusovať a, a, potom to z môjho pohľadu veľakrát, že zle dopadne. Hej, alebo aj to chvíľkové šťastie, keby si ju vybudoval, alebo presne, že vyhral tú olimpiadu, tak je si šťastný a na chvíľočku, na ten deň, na te dva, dáte, dáte žurku, dáte pár, ty si najväčší král na svete a potom si stále náspäť. Na, na späť, hej. Takže oveľa lepší prístup je tento, ktorý aj ty hovoríš, takéto vyrovnanosť, kalokagatia, ako si k tomuto prístupu dospel? Čisto mal tak, že vždy v sebe, alebo keď si bol mladší, tak si mal nejaký väčší drive, že chceš to celé povyhrávať a je ti to jedno? A pýtam sa skôr aj z toho hľadiska, že v jednom rozhovore ty si povedal, že je taká najväčšia rada, bola, že venovať sa osobnému rozvoju. Si tam aj hovoril, že aj medituješ, aj že si bol v tme. Mal som tu už viacero hostí, ktorí tiež meditujú, ktorí boli v tme. Ja, ja, som sa pre... na to stále... Desiatimi som ja v Ja ešte. som stále na to odhodlával, nemám moc času, uh, <coughs> teraz <coughs> na to. A to, jak sa hovorí, že keď nemáš čas meditovať 10, 10 minút denne, tak by si mal meditovať hodinu denne. Áno, uh -huh. áno. A tak ne, ja by, ja by som nepovedal, že nejako, že úplne že meditujem, a skôr tak, že rozímam, hej. Ale že tá meditácia, jak ju ja poznám, že nie som kde si vyvtelený a je ich veľa druhý deň, hej, áno. Takže vieš čo, určite som takto sa nenarodila, asi, alebo som sa narodil, potom som to strátil a sa to hľadám. Uh, takých, keď to zoberiem taký ten čas, že 10 rokov dozadu aj tá Austrália ma veľmi ovplyvnila v tom, že tam som sa proste tam som aj na raw food aj som pôsty valil, potom sa vrátil, no aj tma bola, aj, aj medit, aj jogu som strašne často cvičil, že mal som také obdobie, Teraz v takom období nie som. Teraz akože od začiatku bilanky ma tak zase akože chytil ten biznis a teraz akože veľmi cítim a posledné obdobie naozaj sa začínam tomu tak vrácať, že, že potrebujem to spojiť, že aj, aj ten biznis, aj, aj to nejaký ten duchovný rozvoj. Ale určite ma to veľmi ovplyvnilo pozitívne v mojej ceste a v takých tých najzákladnejších veciach, že, a ktoré myslím, že sú tie kamene na to, že to potom niekde môžeš budovať. A to je to, že sa lepšie budeš poznať. A neboješ sa, aj preto som hovoril o tej vysokej škole, že neodporúčam niekomu študovať kvôli niekomu inému, že ty sa spoznaj, či to chceš. Ty sa spoznaj, že ako to cítiš. Ty spoznaj svoje naozaj skutočné ciele, skutočné motivácie a aj skutočné strachy. Hej, a na to nejaká tá cesta toho seba rozvoja je skvelá, Hej, že, sa, že sa dokážeš v tomto lepšie sám seba spoznať. Veď to je taký základ, sám seba lepšie poznať. Ono potom ti to dá aj tie druhé veci, že ty viacej vieš ísť do tej svojej autenticity a keď ty autenticky funguješ denne, tak zasa inú power máš v tých veciach, inú energiu aj s tým týmom, so všetkým. Takže toto ma ovplyvnilo určite akože pozitívne. Tiež si nemyslím, že na to nejaké univerzálne pravidlo, že iba toto, alebo chod do tmy, alebo ja som kade skúšal. Ale uh, Niekedy to dokážeš aj v tom bežnom živote vychytať. Nemusíš nikam chodiť, nemusíš sa nikde zatvárať. Užívaj si viacej ten prítomný okamih, žij ži v ňom. Rozmýšľaj, že čo je behind, hej, že, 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 to, čo nám niekto vie, že menej je viac, hlavne buď, hlavne buď zdravý, radšej vrábec v rosti ako holub na streche. A my sme akože strašne tým ovplyvnení ako naša táto post generácia, že ja to, ja to vnímam. A toto sa ti takýmito vecami podarí tak odbúrať a tie filtre dať preč. A mne sa podarilo trocha tých filtrov, ešte samozrejme tých komplexov, filtrovaním, koľko toho mám veľa, hej, nie som nejaký guru, ale, ale už len niečo dáš preč, sa niekde pohneš, lepšie sa spoznáš a začne sa ti... Ani nie že, takže, že viacej darí, začneš si aj tú cestu viacej možno užívať, začneš uh, hľadať aj pointy v tých veciach, ktoré si dovtedy nevidel, ale nebežíš po tom, že máš miliardovú firmu a bežíš, lebo áno, bol som nastavený, že veľa a prvé biznisy to bolo just for money, akože že peniaze bola aj motivácia hlavná. A ja som to v mnohých knižkách čítal, že začni biznis robiť kvôli niečomu inému, iba ako peniazom a potom sa ti začne dariť. No vieš, ako to ti môže rozprávať niekto, to ako neučíš obraka a meditovať, daj mu radšej rožok, lebo je hladný. Takže ako musíš v nejakom v tom štádiu tiež aj finančnom fungovať a neriešiť úplne základné veci, aby si sa vedelo o takýchto otázkach sám so sebou rozprávať. Hej? Že, takže má to asi nejaký prirodzený priebeh. Ja to každému odporúčam, že nech na sebe pracuje. Nech, keď ho baví meditovať, nech medituje. Keď cvičí jogu, nech cvičí jogu. Keď niekoho bavia, ja neviem, bojové športy a potom si dá tú rozimáciu 10 minútovku potom, tak akože nech to robí, ale nech na sebe robí. Lebo to, tá stagnácia, to ja si neviem predstaviť. To... Aký bol, hm, pokiaľ môžeš povedať, keď, keď nie, tak môžeš povedať druhý, tretí, ale taký najväčší strach alebo bariéru, filter, ktorý si mal, si taký osobnostný asi odbúral? No, je to mix, ale také, že kto si čo pomyslí, možno, že to bola tiež jedna z tých vecí, čo si budú o mne myslieť, no, to majú čo. To, ja to mám akože veľmi rovnako a keď sa k tomu, to má podľa mňa, že len ja, obrov všetci skoro, podľa mňa, hej, že veľmi, veľmi, veľmi ľudí práve toto brzdí, preto máš aj spod nejaký strach z neúspechu, ťažšie sa ti nekam, To som ti chcel povedať ako idem. druhú vec, že čo ak to nedám mm -hmm. a ešte to aj ostatní uvidia. Okay. No, ako si odbúral, a však vždy, podľa mňa to sa nedá nikdy 100% odbúrať, vždy to tam máš, čo si o tom ľudia myslia, ale ne, nebrzdiť nebrzdí ťa to nejako, hej. Ako si ty s týmto konkrétne pracoval? Podľa mňa zase je to trocha s tým seba prijatím, že, že ty pochopíš, že vlastne je to ilúzia to, že ty tomu máš robiť pre ostatných a podobne, ty to robíš pre seba. He, to je také že základné uvedomenie. A že čo si bude ten a ten myslieť, keď to ja nedám, tak akože chcem to skúsiť. Mám tam ja naozaj tú chuť a tú túžbu to urobiť? Že, že je to to, ako sa chcem ja realizovať? A na to už len keď takéto uvedomenia prídu k tebe a uvedomíš si, že kde to je? Že aká tá túžba je silná aký ten strach je vlastne plítky, keď do neho ideš. A že je to vlastne len také nejaké ja to, to, som net čakal, že mi to povieme takto, ale dobre, dobre sa mi to Ešte páči. Vieš, čo som chcel teraz, chcel som, so do toho skočiť a povedať, ďalšia otázka ma napadla, ale, ale potom som si povedal, že, že ju uvediem tým, že viem, že nie si psychológ, ale... <tým> áno, no ja ale, nemám nejaký, že úplne, ale, že konkrétny návod, vieš, aj teraz, že, aj. že, že necítim však nemusím, sa tak dobre že úplne, že konkrétnom... Konkr áno, ja som nemal, že teraz ideme sa baviť týždeň o tom, že idem odbúrať toto a toto a tak ako keby, že úplne takto som to nerobil, že neviem, chcel by som, aby z toho niečo ľudia mali, že cieľe nie, I, im ako že niečo odovzdám, len v tejto téme sa mi to tak, až aj nie som na to pripravený, sa, sa nejak Neviem, neviem, ti úplne povedať, že nejaké že konkrétne kroky, lebo sú rôzne pre rôzne typy osobnosti. Áno, ne, ja, som skúšal, tvoje, hej, že čo, áno, čo ja tebe. som skúšal, ja som čítal kopec knížiek, proste od nejakej, ja neviem, že síla prítomného okamihu, od, od toho, jak, ako, ako si viacej uvedomovať seba, aj nejakú tú vnútornú energiu. Hej, veľa som, mal som také obdobie, že som rok v kuse cvičil jogu asi 6 krát proste za deň, ale takže aj 2 hodiny. Hej, ja snažil som sa, lebo som bol taký ten dynamický typ, a taký sme teraz a som sa snažil práve, že ten protipôs svoj hľadať, hej, proste ja neviem, bol som na Javaske napríklad, hej, a na takých, týchto, týchto šamanských cestách, takže ja som si vyskúšal aj toto, aj tá tma, hej, že, že všetko ťa nejakou vplyvňuje, ale to není jediný akože spôsob, mňa to vtedy lákalo, chcel som to skúsiť, tak som šiel do toho a veľa mi to dalo, hej, úplne že to mi to rozšírilo obzory a takéto out of the box thinking, som tam akože úplne že si podporil, aj som sa tak na seba troška inak pozrel, hej, som sa tak na seba pozrel a aj to zranenie dieťa som v sebe našiel, Neviem, že ho mám úplne vyliečené, ale i z toho mám lepšie poliečené, ako som ho mal, hej, toho Jurka malého, na ktorého boli nejaké nároky, ktorý ako, že si napríklad, že si nedovolil plakať. Pre mňa bola ešte veľká, odkedy sa ja cítim väčším chlapom, keď som sa naučil verejne plakať. Že to bolo ako pre mňa úplne že game changer, že, že rozpláca verejne pred nejakou takou že skupinou alebo tak, že to, to mi ako pomohlo. nevrátim, že teraz cesta je, že poďme verejne túto plakať na uliciach. To musí byť samozrejme niečím spojené a že také tie, také tie mity som si troška odbral, aké lapy neplačú napríklad. Vieš, že musíš byť silný, lebo ja som bol starší brat, ja som bol proste áno, ten syn, od ktorého sa očakávalo a proste v kuse niekto od teba niečo očakáva, tak proste si k tomu taký urobíš ty svoj vlastný pohľad. Lebo my častokrát stále iba repetition, ten pohľad, ktorý niekto má a my to preberáme, vieš. A, tá... teraz, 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 sme mali jedno dobré školenie, tak ale rozprával príbeh, tak ho poviem, že ro robia nejakú Vianočku alebo nejaký, nejaký, koláč, kočky, ja neviem, na Vianoce alebo na nejakú oslavu a teraz príde tá jedna, čo to celé, celé pečie, chytí a jeden aj druhý koniec tej, tej štrúdle odreže a zahodí. A tá druhá sa aj pýta, prečo si odhodila tie, tie konce noc, sa to tak vždycky robilo, nie? Však to sa tak má robiť. Jak, prečo sa to tak má robiť? Že ja neviem. Tak zistovali, až nakoniec tá chytila telefón a volá máme a pýta sa máma, počúva, prečo sme my vždycky odhadzovali vlastne tie konce z tej štrudly? No lebo sme mali krátky plech. Veš. a toto sú také hlúposti, ktorých v živote máme veľmi veľa, tých krátkých plech, plechov a už to robíme potom naďalej tak. Takže tá cesta k tebe ti pomôže možno sa na niektoré veci naozaj, že prvýkrát pozrieť. Lebo možno, že doteraz si sa na ne nepozeral len si preberal nejaký vzorec od a sme fakt rôzni. Že preberať zorec od niekoho iného, to nenosí tvoje topánky, vieš, ako to je. <laughs> si sa dostal a My My dobre si to spravil a kde, kde, sa páči, že prečo sme sa dostali tu je vlastne, že to je úplne vidno, že ty máš ešte v tomto väčšiu energiu, ako keď o to biznise rozprávaš, vieš, a, takže sme skončili tu, ale veľakrát v týchto podcastoch končíme tak, že ten začiatok m, taký konstrubatejší a rozprávame sa o veciach a ku koncu, keď sa blížime, tak už prichádzame na také témy, že kde už si, sú ľudia aj akože otvorenejší, aj také osobnejšie a to práve aj veľa poslúchačov tohto podcastu, že zaujíma. Jednak aj technické biznisové veci, ale potom aj to, že ako sa, ako sa tí ľudia mm. cítia vlastne, že aké sú to tie typy ľudí, ktoré sa niekam dostali, hej, a čo ich brzdilo, a čo im naopak pomáhalo, pomáhalo v, tom, v tom biznise. Preto ja som sa pýtal aj na tie, na tie strachy a super si ho povedal podľa mňa, že je to to, že rozmýšľaš viac, že čo si o tebe tí ľudia myslia, lebo to má veľmi veľa, veľmi veľa ľudí. Ja ti ved, čo poviem, Mne pre mňa je veľkou inšpiráciou teraz môj starší syn. On začal pred rokom hravať futbal a začal hravať futbal tak, že, nomé, že sa losovali a už si vybrali aj baby a jeho si hádzali, že kto si ho nevezme. A že kto vlastne akože nechce. A tá som dal všet, celý, že couching, všetko, vrajím, týmy, máš na to, budeme trénovať, uvidíš, budeš sa zlepšovať. A nome, to, to dieťa, keď v tom podporíš, tak ono ide, že úplne bomby. To je pre mňa úplne, že normálne, že vysoká škola vytrvalosti, jak on dokáže trénovať každý deň, ak si povie, že 8 ročný chlapec, že, že, že nie je sladké, ja jem iba tie veci, ktoré sú dobre pre zdravie, idem skoro spať, aby som regeneroval. A takéto, takéto šupy mi dáva, takže ja mám úplne, že, že doma taký, takýto príklad. A čo si myslím, že podľa mňa je to, a že ja to aj na tom mojom synovi vidím, že on má ten mindset nastavený na víťaza. Že on normálne ide na zápas že že dám hetrik. Tatiel dneska dám hetrik. A on tam ide s tým, že ide dať hetrik. Počo má kamo ono normálne, že 3 z 5 dá hetrik. Akože, lebo on to tam má, hej. Takže podľa mňa hrať na výťaza a, a, a akože mať tú obrovskú vieru v to, že to vyjde. Že to ti veľa robí, že ja teraz sú nejaké neurolingvistické programovania, vedecké metódy, ktoré dokazujú, že áno, že to není tá hlava len tak, akože zo srandy úplne najvyššie na tom tele a že ako je to nadradené v mnohých veciach, ako, ako, ktoré sa stanú, alebo čo budú nasledovať, takže určite si ver, hej, určite choď do toho, zabudni, my to slovenské máme také, vieš, že tu keď sa ti podarí urobiť biznis, prídeš na drahom aute a tak, tak ťa že a to boh je odkiaľ, vieš, tieto zo, a, a káde, čo? A stále to tu máme v tej kultúre. Mne napríklad tá Austrália pomohla v tom, že ja som to tam necítil vôbec. Že tam to bolo, že super. Ani tak to hodnotenie, či prídeš... tam si nemal asi nemal drahé auto, vieš? Ale tak ako jasné, to je jedna <laughs> vec. Tam ťa ale... vyhodili z dvoch reštík, lebo si nevedel taniere nosiť. <laughs> dobre, dobre. Takže tam si bol skromný. Ale skôr tak verejne, vieš, že to vidíš, že to tak ako, že tam je tá podpora, a tak zlyhaš. No čo, koľkýkrát sa už skúšaš? Ty už skúšaš piatýkrát, tak ty si frajer. Vieš, nie, že a ti to nevyšlo, ha, ha, ha no vidíš, na čo si išiel. Nestačilo ti istotu. Vieš, že a ovplyvňuje nás tá spoločnosť a my sa rozhodujeme, či chceme, aby to na nás malo vplyv. My sa rozhodujeme. Aj no super. A skočíme teraz trochu do budúcnosti. Ako sa e, súvisí to aj s nejakým spolurozvojom alebo sebarozvojom teda? ako sa ty pozeráš teraz na budúcnosť v tom širšom slova zmysle tvojho biznisu, toho čo ďal, že je toto niečo, čo teraz v okamihu by si chcel asi celý život robiť alebo máš takú nejakú predstavu, že poznám sa dobre, viem, že asi o 5-10 rokov asi niečo ďalšie by som chcel vyskúšať, alebo chcem ísť do, ja neviem, vieš, pomáhať deťom niekde, alebo niečo že Ako sa ty teraz vnímaš váš biznis ako taký, aj seba, jeho rolu v tom, že Ja kam, ten biznis kam... fakt milujem. Normálne je ako, že už aj žena si robí z nás randu, že ja sa z dovolenky no teším, keď idem do firmy. Ja to fakt mám rád. Takže, že čo sa týka aj týto exity, veď teraz je taká šnúra ponúk, kadejakých investičných odkupí, podiel a niečo. Ja to tak necítim teraz. Ja proste cítim, že to chcem budovať, fakt to berem ako svoje decko že proste robí mi to radosť, hej, že trávim aj s tými kolegami, proste my sme super kolektív, ja tam najlepší kamošov mám vo firme, takže pre mňa je to aj, že fakt, že hobby som našiel, takže necítim, nevrajím, že tú firmu budem brzdiť, keď prídeme do štádia, kedy bude nutné robiť nejaké uh, joint ventures a podobné s nejakými... Akože ja som akože open mind vo, vo, veľa veciach, ale určite to necítim tak, že teraz chcem predať firmu a dostať balík peňazí a, a vykašľať sa na to, aby si sedieť s vyloženými nohami, to nie je moja cesta. Skôr vidím, vidím, to a aj Bilenka sa stane v podstate, že, že, že globálnou lifestyleovou značkou, to ja vidím ako našu cestu, aj čo skoro pridáme proste produkty, ktoré budú úplne že hrať celú, v tom našom orchestri ešte viac, aby tá bilenka bola ešte dostupnejšia pre ľudí, urobiť ju dostupnou, hej, takže aj, aj otvoríme nejaké ďalšie cesty predajné, ktoré ten, ten, produkt bude k tým ľuďom bližšie. Takže to je taká cesta. A vieš, ja zasa, ako keby, že aj toto, že aké máš ciele na 5 rokov a akýž máš teraz biznisplan na 5 rokov, no tak ako veľké ciele máme. Ale ja teraz nemám, že biznis plán na 5 rokov ani nejaké ciele na 5 rokov. Ja to, ja to takto nemám ďaleko. Ja sa priznam, že ja to mám tak na 2 roky. 2, 2,5, 3 a to sú aj také, že systémové veci, integrácie, tak tie nemôžeš mať na to už u nás integrovať nový systém, to je už úplne že iná hra. Takže samozrejme toto vnímam, ale som pozorný a mám otvorené oči v tom, že čo prichádza, aké možnosti máme a čo ideme robiť. Lebo kedysi, keď sme začali z nositok robiť aj barefooty, tak to bolo, že a to čo je, že a to prečo a to nechápem. Hej, ja som v tom videl tú, to, to spojenie tej cieľovky, toho nášho klienta a, a všetko, takže určite chceme byť tej našej ako základni alebo tej našej lojálnej základni veľmi blízko a chceme tú bílanku rozvíjať svetovo. Konečne máme na to nejakú power, že aj, aj výrobnú, aj už ten, tá značka je akože má väčšiu poznateľnosť, takže určite tam vidím, že ten rozvoj. Ale prisahať, ja nikomu nebudem nič. Akože, vieš, určite som otvorený v tom aj, že, že, že investovať do nových projektov, hej, to akože to ma láka, lebo však rozbehli sme Bilenku, podarilo sa mi úspešne rozbehnúť aj druhú značku, tá je Berberix, ktorá má akože úplne, že tiež úplne iný lab, už s tým know-how, ktoré mám, hej, cítim sa veľmi dobre v tom, že v produkte a v tom, v tom brandingu, takže v tom sa cítim doma a viem tam dať ten akože ten biznis z knowledge a ten plán, aby to celé hralo a už viem, čo taká firma potrebuje, čo som pred 5 rokmi nevedel. Takže že, ja neviem, som otvorený investovať do nejakých nových biznisov, menších biznisov, priradiť nejaké menšie značky k nám, do nejakého holdingu. Akože vnímam to skôr tak, že skôr to sa vnímam na tej strane toho nákupcu asi v tomto, ako, ako toho predávajúceho, že budem predávať firmu, skôr by som chcel akože zlúčiť viacej pekných projektov, ktoré mi budú dávať zmysel a tie potom nejakým spôsobom aj, aj, tým ľuďom deliverovať. My máme na to aj obchodnú sieť urobenú, teraz začali sme, to teda máme, že máme prvý pilotný obchod, ktorý ja nie je úplne že, že celý urobený, ale chceme chytiť toho zákazníka, ktorý bude v podstate akože nie iba nosiť barefoot, ale aj nejak sa oblieka, nejak má iný prístup k tej móde, aj k tej udržateľnosti, aj k tej kvalite tých produktov, takže toto chceme robiť. Bilenka, čo čo v maji by to mal odpaliť, vydá aj svoju kolekciu oblečenia, aj pre pánov, aj pre dámy. Zhruba asi nejakých 250 produktov to bude unikátnych, ktoré dáme von. Krásne, krásne. Zase, si tak, si že mne sa páči, že akí si tu hostia, že sú dobrí salsáci, že keď ich chvíľočku nechám, ah! a či, či už od politikov ako Matúša Vala, keď ho tu nechám, tak začne rozprávať uh. o Bratislave, alebo viem, pamätá si Matej Vtáčnik. Ah. Teda Ale to teda... ja som nezastaviteľný, vieš, ak ja... Uh. sa spýtaš na bilenku, tak ja ti budem rozprávať, že 4 dní to je... Preto som aj do toho skočil. Ďakujem ďakujem aby sme tu neboli tak dlho. Mám tu potom taký set uh, ešte však záverečných otázok. Začnem takú, ktorú som sa tu už dlho nepísal. A to je nejaké porovnanie možno Slovenska so zahraničím, lebo vy vyrábate aj v Portugalsku. Také to zazumujeme na toto, že aj v taliansku, Aj v Taliansku. Už čo, zaselujem, ti pozri, <laughs> Že keby si, si mal povedať, že v čom je rozdiel medzi tými výrobcami konkrétne teraz, že ma zaujímajú presne, že výrobcami a ich mentalitou alebo ich pohľadom v Portugalsku a možno v Taliansku a na Slovensku. Lebo tu... Výrobcovia... Som bol minule troška, som sa tak vyjadril a som bol skritizovaný, ale ja hovorím pravdu. ja hovorím pravdu a snažím sa to tak kultivovane povedať. Na Slovensku proste tá výroba v mnohých ako v týchto sférach proste troška ako keby, že zaspala ten vývoj, ktorý je vonku. A, a tá technológia a to aj ten prístup k tomu, aj tá inovácia tu jednoducho nie je tu na takej úrovni, to si akože nemusíme klamať. Znamená je to prístupy alebo že stroje? Nové... Aj strojové parky, vieš, prídeš do Talianska alebo do, do Portugalska, proste tak, ja neviem, sa tam reže vodným lúčom, e, laserom, priamo aplikujeme e, už recyklované časti nejakých materiálov, priamo na nejaké nitové zvršky, vieme, tuto cnc -čka nám vyrábajú formy, tu sa už odlievajú podrážky z našich zmesí, ktoré nám pomohli vydevelopovať že level úplne niekde inde a toto vieš robiť zasa, na toto, použiješ sa na inom produkte, hej? že na tej koženej potopanke to není treba. Ale ja vnímam ten ich mindset, že ty ten, keď tam prídeš ako firma a tým povieš tú svoju story, tak povedia, že wow, že kokos chceme s tebou robiť a pod s nami robiť. Hej? A na tom Slovensku skôr nie také, že povieš svoje predstavy a to, že fú, je tam, že strach, komfortná zóna a skôr takto to vidím. Hej, že, že skôr, ako není taká úplne, že chuť Robiť nové veci, vizionárske veci, že to je moja osobná skúsenosť. Ale keď to zoberiem aj v ľuďoch všeobecne, aj, aj keď zoberiem, že ten svet, ktorý som videl, mi, po, mi pomohol. My na Slovensku sme, v čom sme my super, že tu je kopec šikovných ľudí, aj dričov makačov a normálne tiež do tej dosky zahriznú a idú. A to tu máme veľmi silné my Slováci. Preto sa mnohí aj presadili vonku a tak ďalej, že vedia, my to vieme prebiť, keď sa stretneš s nejakou inou národnosťou na rovnakom na rovnakej pracovnej pozícii, tak ten Slovak častokrát exceluje, lebo on je zvyknutý makať. Toto my máme, že super. To, čo nemáme až tak super, tak to sú tie limity, ktoré máme v hlave. Hej, že to je to, to čo nám bolo do, tej, do tých hlav tlačené, že, že a neverím si tak, nie som si, vieš, príde Američan a už len Čech príde a ten ti o sebe povie bomby, kokos, tom som, tom som, príde Slovaga a ja neviem, či na to mám, asi si to nedám radšej. Že ja toto tu napríklad cítim. A to sa prejavuje podľa mňa aj v tej výrobe, aj vo všetkom, že, že takýto je ten mindset a je to škoda, ale zase som v tomto akože veľmi to vidím pozitívne, že sa to zmení. Veľa ľudí chodí na Erasmus do zahraničia, vracajú sa späť, že kopec ľudí aj my vo firme máme, ktorí pochodili svet a vrátili sa. A potom oni dokážu tí ľudia to meniť aj okolo seba. A to je skvelé. Takže vidím to pozitívne a podľa mňa, keď s tou pracovitosťou a s tými skillmi, ktoré tu my máme super, ešte príde aj takýto ten game changer v tej hlave, zasa apelujem na ten osobnostný rozvoj, lebo ten ti to tiež viedať. tak to môže byť veľmi super. Je nejaký rozdiel medzi Portugalcami a Talianmi? Či ani nie? No, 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 Talian to je, akože Talian, ako... Tak ja, ja, jednám väčšinou s tým ako úplne že vrchným manažmentom a keďže som tam na strane vlastne toho, ktorý platí, tak akože snažia sa všetci, hej snažia sa všetci, akože vedia robiť biznis, fakt, že, snažia sa, prídeš do Portugalska, tak preteky, kto ťa pozve na večeru, na obed, čo chceš, hej, že toto, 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 to, som tu na ja vo fabrika nezažil, ale akože, ježiš, vďačný som za všetko aj za kávu, ale akože, že ten biznis oni fakt, že tlačia, oni chcú byť s tebou hneď kamoši, oni sú chci s tebou tykať, oni chcú poukazovať toto, toto a urobiť vlastne ako keby, že, že ten, oni sú obchodníci, proste oni chcú robiť tú väzbu, oni chcú, aby si ich vnímal kamarátov. Samozrejme, popri tom urobia biznis, ale toto tu, toto, tomto sú oni, ako, že obidve tie skupiny celku, že na tom dobre. Aký máš, ja sa tu veľa o nich pýtam takú, že hm, aký nástroj majú, ktorý by odporúčali, že čo im pomáha v ich, ich robote a de, niekde som videl, ale si mi to myslím, že aj hovoril, že ty nemáš notebook alebo, a kancel, a, alebo už ho máš notebook? Nemám kancel, ani nemám notebook. Ani asistentku nemám, okay. ty si teraz hľadám ináč. <laughs> Tento podcast počúva 70% mužov, ale... Ale, ale akože, že čo som bol nalikdy ne troška zbičovaný, že prečo tam dávam po aj asistenta. Ako úplne som pohodlý aj s asistentom, takže... Víš, že aj ty sa učíš, ak sa to má Áno, robiť? ja sa to ani nenapadne niekedy, vieš, že čo príde. Ehm, tak, to, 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 uh, ale, ale dobre, ja som rád za to. Tam na severe je to ešte iná kultúra. <laughs> ale, ale s srandy bokom, skús mi povedať toto, že Neviem si predstaviť ani na čo by mne bolo akože kancelársky stôl, keď máš firmu s toľkými rôznymi vagónmi od vývoja, marketingu, customer A kde, care. kde sedíš potom? Ale ja čo, ja žijem s firmou. Ja normálne žijem s firmou, však máme kaďaké také miestnosti, že gauče a tak, že kde sa viem posadiť na poradu, sa. Ale ja akože by som mal že stôl, že sadnem a teraz... A čo by som tam akože robil? Však ja proste riešim a keď riešim, tak väčšinou zoberiem, že šéfa oddelenia, alebo ja hneď delegácia, že delegácia delegovanie, ja vlastne hneď idem aj tak s tým človekom na meeting, kde ja otvorím dvere, urobíme nejakú spolu kostru, nejakú strategickú a preberá to môj manažer. Takže ako ja nepotrebujem ten stôl nutne. Ako... Že neviem, na maily ho neodpisuješ? Áno, telefón, ja mám hmm. veľký, veľký iPhone, takže ten mi pomohol, ja už s tým fungujem všetko, akože 99% všetkej korešpondencie, BI, Power BI tam mám, e mám tam všetky data, takže ja si to všetko skontrolujem na kavičke za 5 minút, hoci kedy prístupné, takže to mi vyhovuje, odtiaľ vybavím maily. Na veľkú bordiackú poradu raz za mesiac samozrejme si otvorím notebook a pozriem si tie grafy, ktoré tam proste na tom mobile nevieš tak dobre si predstaviť, tak to áno, ale bežne to nepoužívam a vôbec mi to není treba. Akože teraz všetci tí, tí experti z toho manažmentu, a akože tak ak ma rádu nech mi dá, ale ja som to nepocítil, Nie, že to Podľa mňa, treba. Uh, práve že toto si myslím, že dobrý prístup, lebo keď si povieš, že tvoja silná stránka, alebo na čom je tá firma, je, že ty to riešiš, konektuješ tých ľudí, chodíš za nimi, spájaš, riešiš ako že problémy, tak presne, že potom, keď je nejaký CEO alebo riaditeľ v firmy a možno aj oddelenia, ktorý celý deň sedí za notebookom, pokiaľ to nie je nejaký ja neviem, CFO, čo rieši čísla a takéto veci, alebo niečo dizajnuje, ja neviem, tak to je presne taká tá robota, ktorá není, hej, v zásade. Takže podľa mňa je to super. Vieš Akurát... čo ešte? My nemáme takéto, že teraz ideme si písať maily a teraz čakáš to, to, tak, my máme taký ten korporátny štýl, že napísal som mail kolegovi z toho oddelenia a teraz čakám tri dní, kým mi odpíše. Akože na čo? Prišli vzorky, prišli z mesi, prišlo niečo, tak ja idem na produkciu, k, do developmentu a priamo to tam riešim na mieste. Nemusíte mi písať mail, zavolaj, telefón, Juro príde. Hej. Riešime nejaké, že kampane niečo, ide sa prezentovať niečo, tak dajú presku, urobíme moodboardy, všetko, tak na mieste zistíme, či je to, keď ja verím tým ľuďom, ono ako Drvivá väčšina tých prípadov končí tak, že vlastne ako že ja tiež akože mentorujem, tak strategicky sa pozeráme samozrejme s bordom na veci a s tými kľúčovými ľuďmi, kam má smerovať značka, čo chceme prezentovať, aký je, aká je tá značka, čo má. A toto, keď tí ľudia vedia, hej, že aké má firma hodnoty, aké má poslanie, akú má víziu a tak ďalej, tak oni ti v podstate... Nestáva sa mi už, že by som prišiel a nejaký projekt niekto nachystal a poviem, že celé zle. Akože Vieš, že musím ho tam, mu tam dopisovať pri, a, a jasné, že my máme vo firme Žásanu a, a používame od, ja neviem, Slacku a všetky tieto pokročilé, ako keby že pokročilé, tieto moderné nástroje proste my používame, ale nie na mojej, mojej, úrovni, nie. Na, nie na mojej úrovni vedenia, hej, akože ja to nepotrebujem. Ja som ja toto isté nikdy nerobil, teda my sme mali potom vo web support, že Jiru, hej, kde všetky tásky trebalo dávať, ale ja som si mal svoj vlastný zápisník, kde ja som si robil zo pár veľkých, akože toto sú veci, ktoré ja riešim a nechcem tu to ne pozerať, ani že vaše tasky konkrétne, hej, a že ja nechcem byť ja taskovaný v tom, že ja nechcem mať v nejakom neprehľadnom veľkom túle 10 taskov. Uh, Ale keď a... máš taký mix, vieš, že keď už máš taký multitasking cez toľko to oddelení, tak poďme, to není ani úplne ako, že tak nájdi si človeka, ktorým budeš dôverovať, jemu to zveríš, on by mal byť najväčší borec to z mladaní tých taskov a ty, ty si s nimi, vieš, za hodinový one to one prejsť úplne všetko a tie kľúčové veci, ktoré riešia. A či už on tam musel kupovať navyše nejakú kožu, lebo toto a ja to tam vidím v tom, akože na čo mne to je. Sranda tiež je vidno, že aké sú rôzne iné prístupy, aj ľudia, ktorí tu boli, akéže... A... A mne to, podľa mňa, tebe to dobre funguje, že ty to máš presne postavené na sebe, poznáš sa, ak sme sa tu aj bavili na tých silných stránkach, že toto si taký ty ten typ. Potom sú ľudia, ktorí sú tiež že manažeri, ale viac introvertnejší, menej sa, dajme tomu, že s ľuďmi stretávajú radšej nejako, že píšu SMS-ky, maily, ako sa s niekým nejak dlhodobo vybavovať a radšej majú možno ten svoj kancel zavretý, takže znova aj toto je taká individualita. Ako veľmi záleží, aký máš, však vypočul som si niekoľko tvojich podcastov, takže je vždy Počujem niekoho takého, že má tie dáta všetko a valia, že sám tie dáta robí, ale že kokos, že si tak, si tak vstúpem do svedomia, že či nebrzdím tú firmu, vieš, ale potom si poviem, ale však ja mám lepších ľudí na dáta u nás vo firme ako som ja, tak proste tak ich podporím v tom, nech to robia. A ja už proste chcem robiť iba strategické veci, strategické rozhodnutia, veľké díly, veľké produkčné veci, dohadovať veľké fabriky alebo s veľkými partnermi ako rokovať. A keď si zoberieš, že koľko je týchto taskov už že týchto taskov je to, že to ja nemám, že prázdny diar, ja mám, že fúlky, akože v podstate ja si myslím, že robím, ako mohol by som aj troška menej, hej, že cieľ je, že zhruba o 20% menej pracovať, lebo sú také, že keď si mám dovolenku a som na dovolenke, tak potom dva týždne mám také, že ja neviem, 80 stretnutí denne. Je to aj dosť? Niekedy som z toho už aj taký, že, že, že tiež to není, že úplne super a ja mám svoje nejaké, že fáziky, že ty kokos už nevládzem, musím si fakt sadnúť a si dať nejaké výmhofové dýchanie alebo niečo, aby som sa zase troška spásil. Ej, akože, že a ja sa musím že zachraňovať, Takže není to, že nemám notebook, nemám, aby to tak nevyznelo, že ako ja už kvázi nič nerobím. Ja veľa robím, ale ja, ja robím priamo v tom prostredí a takmer všetku operatívu, ktorú viem delegovať, delegujem hneď, a v podstate iba sa zameriavam potom na ten controlling alebo na ten mentoring toho vedúceho, ako by som to robil. Ja, my, veľa, my máme takú firmu kontrolovať, veľa chodíme spolu na pivo. My ako kebyže tak žijeme taký iný život, že my sme taký taká, fakt, že kamoši. A takže my sedíme na pive večer a bavíme sa, alebo nejakej vodnej fajke a teraz sa bavíme o tom, že, že čo, ako, že ako by si to riešil a teraz riešim toto, rozmýšľam nad tým, tak ako my stále riešime vlastne biznis, ale, ale je to aj veľakrát s tými mojimi vedúcimi, že sa tak kamarátsky bavíme, že sa ma pýtajú, že, že aký mám na toto pohľad, ako by som to riešil ja a my, sa, a my spoločne aj hľadáme cestu, lebo že sa nemám pattern na rozum, že Juro to vymyslí vždycky najlepšie. Juro najviac rozumie biznisu, že z hora, že najviac rozumie všetkým oddeleniam a spojeniu toho organizmu. To som ja. A tí chalani, ktorí sú pod mnou v borde, či už je to produkčný riaditeľ, alebo, alebo CEO, alebo marketingová riaditeľka, oni najlepšie rozumejú svojmu oddeleniu. A môjim cieľom je prepájať vlastne všetkých týchto ľudí a to, čo oni v tej daily administratív alebo operatív nezvládajú, tak ako keby, vidieť stále nad tým to spojenie a hľadať vlastne ako keby, že ten, ten, najlepší, najlepší flow, aby šiel. Takže tak ja si myslím, že to je easy. Vieš, že taký, že simple, že ja ako na tom není nejaká úplná atomová fyzika. Je, je, to, je to, super a dobrú vec si povedal, že čo má veľa ľudí tiež, počúvaš nejaký podcast alebo niečo a vidíš, od. Oh, tento vybudoval na tom, že brutálne dobre rozumie financia alebo niečo, tak mal by som sa to aj učiť, ale že mne to nejde úplne a teraz sa s tým trápiš a presne pritom si možno oveľa viac človek, ktorý je viac akože emočný alebo ľudský alebo vie ich lepšie prep alebo lepší selsak a nemusí rozumieť, dajme tomu úplne, že financia. V tomto je strašne dobré, keď sa ten človek pozná a zrazu, a to nemusí byť len v podnikaní, ale aj v robote, hej, že veľakrát ľudia sa trápia tým, že robia niečo, na čom, čom sú neni dobrí, čo ich nebaví ale z nejakého dôvodu si myslia, že to je tá cesta, ako sa dostať, ako byť úspešný, či už vo firme a, cudzej alebo, alebo, svoje. Pri tom, že opak je pravdovej. Neísť, neopakovať sa po iných, ale nájsť si, nájsť si také tú takéto svoju vec a väčšinou tá vychádza z toho, že čo ide, čo ti ide ľahko, čo, pri máš reálne, že dobrý pocit. Mňa sa jeden z koučov pýtal tiež, keď som bol taký smutný trošku nejaké obdobie, a mi povedal, že spätne, že zaspomínaj si spätne do web supportu, do tých čias najlepších, keď sa vám darilo, že čo boli tie dni, keď si akože, bol natešený, čo sa vtedy dialo, hej? A presne to bolo to, že áno, vtedy sme nový produkt launchovali, vtedy sme mali takýto meeting, vymysleli sme vec a to bol pekný signál pre mňa, cesta, ako... No poznáš roz... sa, čo ti dáva energiu. No, to tak, je tiež... Presne, presne, toto bolo ono. Stále tá istá hej. téma no, ideme no? dneska, je to vlastne to isté zase. Preto to je. Pre toto, ako kebyže aj opakujem, lebo ale mne sa páčila tá technika, presne že ako sa spoznať, bola táto, že zaspomínaj si, čo ti reálne, keď si sa cítil dobre v robote, čo si robil vtedy, že čo to bolo. A naopak, keď si sa cítil zle, že čo to bolo, ja unavený, že čo to bolo. Toto mi veľmi, veľmi pomáha. No a toto si ja urobím a hneď mi príde, že ja môžem ísť na X brainstormingov, obchodných rokovaní a tam sa cítim dobre, lebo to mi energiu dáva. Ale daj mi nejaký Excel, urobí tam nejaké kontingenčné tabulky, nejaké ešte, že Olap kocky a že tak už, už mám z toho húšiu kožu, akože však nie som hlúpy, viem sa to naučiť. Ale akože pre mňa to bude toľko. Ja som fanda tých silných stránok, čo si hovoril aj tento, že galúba, tak ja tomu veľmi fandím, lebo vieš, vieme sa naučiť všetko. Ale keď robíš to, čo ti ide ľahko, čo miluješ a čo robíš, čo robíš rád, tak vtedy to môžeš byť majster. Takže akože zameraj sa na to, čom vieš byť majster a na tie všetky veci. Aj z hľadiska toho, ako máme my firmu, ja to vnímam, že keby som ja ako CEO veľmi deep rozumel nejakej tej problematike, tak podľa mňa ochodobňujem tú ako firmu. To by som naozaj nemal robiť. Keď máš nejakú softverovú, tak ako možno, že asi tam je možno vhodné, aby CEO rozumel viac tomu softveru úplne do tak ale u nás toto není mm, úplne. Podľa mňa úplne. je rovnaký princíp, rôzne, hej, že záleží, je to strašne individuálne od firmy, ako vznikla, na čom je vybudovaná, akú má stratégiu, kto je ten hlavný vedúci, aká je osobnosť, je, je taký mix toho a ona vtedy funguje dobre, keď to do seba zacvakne. Funguje zle, keď niekto sa chce niečomu venovať deep, nemá na to, firma na tom nestojí a on sa v tom vrtá tým pádom to aj celé brzdí. Pomeň na posledné dve otázky. Daj nejaký uh, tvoju knihu a keď sme sa bavili o tom seba rozvoji, Uh, tak skús dať dve knihy, porozmýšľať knihu, podcast, nejaký zdroj toho, konkrétny čo najviac. Ja tvoje viac... podcasty sú super ináč. Ďakujem. Takže som A tým, si vypočul s... skoro všetky asi, hey, takže super, super. sa mi páči, že to tak ideš do hĺbky, takže tvoje podcasty ja, odporúčam. Čo... Som zvedavý, ale... čo budeš hovoriť, keď si budeš počúvať svoje vlastný. Počúvaš niekedy svoje rozhovory, alebo keď si určite, niekde čítal si? Určite, určite počúvam, lebo však aj dostávam spätnú väzbu, že tak takéto, keď idem takto, tak to uvidím, aká bude spätná väzba. Mačku na pr tam mi dáva niekedy spätnú väzbu, takú, že veľmi, že zamýšľam sa, že dobre hovoríš, no tak to, som ja, ešte to tak že akože učesať troška, hej. Uh, takže áno, ale nie všetko, ale no, dobre, k tej knihe, k tej knihe, že na takýto... Ja sa se... páči, že som ne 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 nedopovedal tú konkrétnu, ale máš ju tak poď. Jasne, jasné, že, že dal by som... Ja som také, že pred asi 12 rokmi alebo 10 mi čítal takú knihu, že keď som sa tak kvadrantovo nastavoval s tým myslením aj v tom biznise, tak som čítal, že ako myslia milionári. A taká červená knižka, to bola, neviem si teraz, Eckert, myslím, že to napísal. Tak to bola taká, že tak, to bol taký, ne, že... Znie to tak bullshitovo, nie? Áno, áno, ale akože znie to tak troška Čo tam bola tak myšlenka, americký? čo ti pomohla? No vieš, čo tam bola? Bolo tam, že, že tieto staré veci, ktoré máš podvedomo tlačené do hlavy, že že menej je viac a hrá vec vrsti, lepšie ako v na A to, tam bolo, to som v tej, v tej svojej úrovni ako, To je skôr taký akože light, ten basic, že určite nejakému CEO. Teraz som čítal skvelú knihu, ináč ja malo čítam, sa priznám. Ja malo čítam, skôr počúvam tie podcasty. A to je... Uh, bože, ten Almanach od... Ravikanta, Ravikanta, Navala. Ravikanta aj, aj. Áno. To, to, je, to, je, výborná kniha, taká, že rýchlo, rýchlo to vieš zjesť veľmi dobré princípy, tam hovorí, veľmi dobre sa zamýšľa nad vecami. Ja napríklad som sa tam veľa aj našiel, že to bola skvelá knižka, že, že, že ja to robím dobre, že také potvrdenie dostane, že, toto, toto robím správne, tak tu by som odporúčil. No a čo sa týka toho osobnostného rozvoja, vieš čo je taká tiež, už je to taký mainstream, že aj sila pritomného kamihu od Edgarda Toleho by som odporúčil, lebo to si vieš podľa mňa prečítať aj 10 krát, ja som to počul aj nahovorené v, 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 v audioknihe, a to bola super kniha, ktorá ma tiež akože ovplyvnila v tom, v tej ceste. Super, parádne, parádne tipy. A posledná otázka, však keď počúvaš, asi vieš, aká je, vždy, že som zvedavý, čo ty na to povieš, taký najdený človek, ktorý sa stále síce potrebuje zachraňovať sem tam. Aký máš ty? To si ty povedal som, sa a to podľa mňa vždy neexistuje, je také dobré príslovie zenové, meditačné zazenové, že keď stretneš budhu, tak ho zabí. A v preklade, alebo plus minus to znamená také, že keď si už myslíš, že si akože osvietený, tak sa akože nie, nie si že zabí to, hej, že nikdy nebudeš tým pádom a že to je neustály súboj. Takže ja to aj tak chápem, že keď niekto rozpráva o sebe rozvoji, že sa našiel a má svoje silné slabé stránky a nejak je teraz štádiu, v ktorom je nejako uprataný, tak to je nikdy nekončiaci proces, kde za chvíľu bude zase rozbitý a za, vieš, a, a že nevieš. Vie tak. Nevieš, že nevieš, si v tom štádiu, že vieš, že nevieš. No, no a tvoj zmysel života je aký? No žiť. Hlavne zmysel života je, že žiť. A to som dlho nerobil. Takže ja teraz to tak vidím, že ja chcem žiť život. Že chcem ho žiť, no my, že náplno a užíva si to. Áno, chcem si užiť to, keď som s deckami a keď sa smejeme a keď mladý dáva góly, chcem si to užívať chcem si užívať aj to, že, že, si aj užijem to, že tá, ano, že aj tá firma ide, čo sa nám podarilo dosiahnuť, že nejako aj ovplyvňujeme svoje a toto. Takže ako keby, že viac si tú cestu ako užívať a neviem, či skôr si myslím, že tam ako bola otázka miliardová firma a povode, že povode si myslím, že to správna odpoveď není v tom úplne v tom cieli dneska a sa to aj snažím už nie iba, že, že pomudrujem si o tom, ale z Juro, tak sa drž v tom. Tak sa stráž sa každý deň. Takže že cieľ života, mysel môjho je, že viacej žiť a užívať si život. A proste e, robiť tie pekné veci, tie veci, ktoré mi prinášajú tú pozitívnu energiu, to, kde sa cítim úplne, že náplnený, hej, a tak si vyberať proste, že čomu sa idem venovať, toto, toto, je asi môj aktuálny zmysel života, ale vieš, ako to je, keď vidíš život v 30 tak ako v 20-ke, tak si premrhal 10 rokov života, takže možno sa stretneme o 2 roky a poviem ti zase niečo iné, ale teraz to cítim takto. Určite, určite, ale super, je, je dobre si to povedal, ide aj z teba taká energia pozitívna, a mňa to veľmi bavilo a myslím si, že aj, aj tí ľudia, čo to budú počúvať, pomudrovali sme si o všetkom možnom, <laughs> poskakali sme o firmách, o osobnom rozvoji a tak a, a mňa to veľmi bavilo, takže to bude super čas. Ďakujem, bol. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďalšiu časť máme u konca. Som veľmi rád, že ste dopočúvali až sem a znamená to asi, že sa vám ten podcast páčil. Ak vás podcast zaujal, budem rád, keď ho ohodnotíte na tých platformách, kde ho počúvate. Pomôže to jeho vzdielaniu. A pokiaľ by ste chceli podobné informácie o podcaste alebo o typoch, ktoré zazneli aj tu, dostávať ich aj do svojho mailu, tak sa prihláste do newslettera na truban.sk. Ja tam párkrát za mesiac pošlem svoje tipy a triky na nové časti alebo na veci, na ktoré som natrafil a ktoré ma inšpirovali. Ďakujem moc ešte raz, teším sa na ďalšiu časť. Verím, že aj vy. Díky moc.